Tvoříme SafePoint, místo, který dává smysl. Miky Pavlík je předseda Československé unie církve adventistů. Vy, kteří sem chodíte pravidelně, jste už možná na jednoho předsedu narazili. A já bych se za začátku chtěl zeptat, proč naše církev potřebuje tolik předsedů a co je tvoje funkce, teda Miky, v rámci církve adventistů? No je to pravda, že pre niektorých, ktorí sa zaoberajú do hĺbky vlastne organizačnou štruktúrou cirkvi, tak si kladú tú istú otázku, že prečo cirkev adventistov na takom území, ako je Československo vlastne, že potrebuje vlastne 4 organizačné jednotky, ale tým vás nechcem príliš zaťažovať, 4 organizačné jednotky a každá z nich má svojho vlastne vedúceho alebo predsedu. No. Tak sme tak organizovaní. My s tým neurobíme nič. Tá cirkev proste sa tak rozhodla, že bude ten svoj život inštitucionálny organizovať takýmto spôsobom, že bude mať svoje združenia, ktoré vlastne vytvárajú alebo združujú združenia, pretože združujú vlastne ako zbory na určitom území. No a potom nad tými združeniami tie združenia si zvolili ďalšiu organizačnú jednotku, ktorou je Československá únia. A každá by mala mať ako svojho predstaviteľa. No, takže, no. Co si tak môžem predstaviť pod náplní tvý práce? No, tá náplň je veľmi, veľmi široká. Vlastne, okrem toho, že mám na starosti, alebo takto, začnem hovoriť ani nie tak o sebe, skôr o funkcii Československej únie, ako tej nadriadenej zložky tých troch združení, ktoré tu máme. Ona by vlastne mala vytvárať takú servisnú organizáciu. Ona by mala slúžiť všetkým tým trom združeniam, mala by ich do určitej miery spájať, mala by vytvárať určitú akoby jednotu na tom území Československej únie, mala by sa starať o to, aby fungovali inštitúcie tak, ako majú, pretože v našej únii máme vlastne niekoľko inštitúcií, 4 máme v Českej republike, 3 na Slovensku. To je ADRA, Teologický seminár, Mediálne centrum a vydavateľstvo Advent Orion. Takže vlastne do kompetencie únie patrí všeobecne povedané všetko to, čo pomáha fungovaniu cirkvi ako celku. Čiže nám ide o to, aby únia vytvárala priestor, aby mohli dobre fungovať zbory, aby nemuseli riešiť príliš veľkú takú ako administratívnu záťaž. Proste to všetko preberajú tie vyššie zložky, aby sa tie zbory vlastne na tom svojom území, v tom lokále mohli venovať vlastne tomu, čo je ich poslaním. Hej, takže z toho potom vyplýva aj to, čo robím konkrétne ja, že mám určitý program na celý rok, určitý cirkevný kalendár, máme svoje pravidelné zasadnutia výboru únie, výborov združení, inštitúcií jednotlivých. No a potom riešenie takej tej každodennej agendy, nikdy neviete, čo vám ráno pristane v e-maili, hej, musíte niekedy ako riešiť veci ako veľmi rýchlo, na čas, to, čo ten každodenný život cirkvi prináša. Okrem toho, už som spomenul tie inštitúcie, ja som predsedom správnych rád všetkých inštitúcií, takže pravidelne navštevujem ich predstaviteľov tých inštitúcií, riešime s nimi fungovanie tých jednotlivých vlastne organizačných celkov cirkvi a okrem toho som učiteľom na našom Adventistickom teologickom inštitúte na nejakú časť úväzku, takže sa pripravujem aj na určité ako vyučovacie hodiny, píšem kázania,
proste mám také výjazdy ako pravidelné do zahraničia. Hej, takže to je vlastne taká práca, ktorá sa nedá akoby zadefinovať do nejakých 10 bodov, ale je veľmi flexibilná, pretože cirkev je dynamická, tak aj tá naša odozva na to, akým spôsobom vlastne v cirkvi fungujeme, musí byť veľmi akoby taká dynamická, univerzálna. No. Takže tam seš teďka. Mě by možná zajímalo, jak ses takhle na vrchol dostal. Jaká byla tvoje celoživotní cesta? Takto, ja to nevnímam. Ja nevnímam našu cirkev organizovanú ako hierarchicky. Ona nie je organizovaná hierarchicky, takže slovo vrchol neviem, či je akoby najvhodnejšie. Podľa toho, čo hovorí Kristus v Lukášovom evanjeliu, keď je reč o večeri Pánovej, tak mne sa tam páči jedna časť, kde... A vždycky si ju pripomínam. Je to pre mňa veľmi dôležité, kde Kristus hovorí, že kto chce byť medzi vami prvým, nech je služobníkom všetkých. Takže ja vnímam, že to nie je akoby nejaký vrchol niečoho, ale že skôr je to určitá taká akoby možno najzodpovednejšia, alebo jedna z najzodpovednejších tak akoby služobných funkcií alebo služobných postavení v cirkvi. No. Takže ako som sa tam dostal, no zvolili ma delegáti na unijnej konferencii. No, já bych začal úplně od začátku, protože to je velmi jednoduché. Já jsem si představoval, že člověk, který jako je v církvi a nějak zaměstnaný, nějak pracuje, tak musí být z věřící rodiny a musí být to správně, to mít nalajnovaný ideálně. Tak jaký byl tvůj příběh? Měl jsi to takhle nalajnovaný správně? No, z veriacej rodiny pochádzam, ale ja som sa nenarodil v adventistickej rodine, rodičom adventistom, ale narodil som sa v katolíckej rodine, na Slovensku, v tradičnej, konzervatívnej katolíckej rodine. Dokonca môj otec bol grécko-katolícky farár, duchovní. Grécko-katolícky, to len, ak by vznikli nejaké otázky, tak grécko-katolícky duchovní sa môžu ženiť. Takže ja nesom dietko farára s gazdinou, proste moji rodičia boli ako manželia a riadni manželia, takže to je všetko v poriadku. Pochádzam vlastne zo 4 súrodencov, som najstarší zo 4 detí a som veľmi rád za tú skúsenosť, že som vyrastal v katolíckej cirkvi, aj v katolíckej rodine, pretože moji rodičia mi dali vlastne do vienka, do života veľmi také ako dôležité, neviem či zásady, alebo skôr možno také akoby poznanie o Pánu Bohu. Napríklad, pamätám si na takú prvú biblickú hodinu so svojím otcom, mal som asi 4 roky, a môj otec si ma zobral akože na kolena a ukázal mi záhradu farskú a hovorí, že vieš, odkiaľ to všetko akoby máme, ako, kde to všetko vzniklo, kto je za tým všetkým. No a ja si nepamätám svoju odpoveď, ale viem, že ten prvý vnem, prvý dojem, ktorý som získal o Pánu Bohu, keď mi otec povedal, toto všetko stvoril Boh stvoriteľ. Hej. A ja... To bola taká akoby prvá moja predstava o Pánu Bohu. Boh je ten, kto toto všetko stvoril. Hej. A potom, samozrejme, mamka, tak ona sa o nás ako starala, modlila sa s nami každé ráno, večer, sme ako deti kľačali pri stole, keď sme si, alebo keď nás uložila do postele, do postielky, tak sa nad nami prežehnávala a tak ďalej. Hej, takže to boli moje také akoby prvé lekcie, možno zbožnosti, možno predstavy o Pánu Bohu a som za to ako veľmi rád, že v tom domove som mohol dostať takéto akoby prvé lekcie, že tá moja prvá náboženská skúsenosť a aj vzor vlastne pochádzali práve od mojich rodičov. Když děti vyrůstají z nábožensky založené rodině, někdy se stává, že si k tomu potom složitěji sami musí najít cestu skrz nějakou rebelii nebo krizi víry. Prošel jsi ty něčím takovým? Áno, aj keď to nebolo možno príliš dramatické, ale prešiel som si tým.
takto, tým, že som bol najstarší a že som bol farárov syn, tak na mňa sa kladli v tom detstve možno také vyššie nároky. Ja som musel chodiť ako s otcom, treba spievať na pohreby, musel som chodiť s otcom každé ráno do kostola, pomáhať mu spievať, čiže ja som robil v tom kostole aj takého kantora, alebo Boží ľud, pretože nevždy tam boli ľudia, niekedy sme boli len my dvaja s otcom. Otec bol za oltárom, ja som sedel vpredu a spieval som. Takže ako nemal som to rád, akože boli veci, ktoré som nemal rád, že otec nás učil vlastne spievať a museli sme chodiť niekedy na tú liturgiu, proste v nedeľu, keď sa premietali v telke ako vinetúovky napríklad. Museli sme chodiť slušne oblečení, museli sme byť vzorom, pre tých ostatných a to ma niekedy tak ako deptalo, že ty musíš byť iný, pretože si farárov syn. A ja viem, že som to znášal niekedy veľmi ťažko, pretože som cítil také, ako že som taký obmedzovaný v tej slobode, ktorú mali ostatní moji kamaráti, spolužiaci. A bolo také obdobie v mojom živote, to bolo také skôr predpubertálne, že som veľmi chcel so všetkým akoby praštiť a chodiť niekde na futbal s kamarátmi a nechodiť do kostola a tak ďalej. Ale netrvalo to obdobie dlho. Ako musím povedať, že netrvalo dlho, pretože predsa len zvíťazila možno ako ten vzor tých rodičov, alebo možno aj to, že ma nenúčili. Tí moji rodičia neboli ako takí, že ak toto nebudeš robiť tak. Že určitý druh slobody som aj doma pociťoval a tú krízu som akoby prekonal, pretože ja som mal nielen takú ako rebéliu vo vzťahu k tomu, čo tí naši akože nám vlastne dávali do toho života od malička v tej náboženskej oblasti, ale tam bolo aj to, že ja som si hľadal aj svoj taký akoby vzťah k tomu duchovnu. Ako prešiel som obdobím, že som veril v toho osobného Boha, potom prišlo obdobie, že ma pokúšalo vlastne ako tú myšlienku toho osobného Boha, ktorý príliš vstupuje do vášho života, vlastne opustiť. Že chcem byť taký slobodný a nechcem byť viazaný tými cirkevnými a ďalšími predpismi. Ale potom zase prišlo také obdobie, keď som bol vtiahnutý do života takého katolického obnovného hnutia na Slovensku. To prichádzalo tak akoby z Poľska, na základe toho, že tam bol Jan Pavol II zvolený za pápeža a tak ďalej, takže dochádzalo k takej veľkej obnove katolíckej cirkvi a to sa prenieslo aj na to východné Slovensko. A oni ma pozvali, mladí katolíci, na také dvojtýždňové duchovné stretnutie alebo cvičenie prázdninové. A medzi tými katolíkmi, v tej perfektnej atmosfére, medzi tými mladými ľuďmi, ja som prežil také ako vnútorné obrátenie. Nielen taký ten osobný vzťah ku Kristovi, ale aj obrátenie k misii, k tomu, že so svojím náboženstvom alebo s tým, kto som, nemôžem žiť len pre seba, uzavretý, že som tu aj pre iných ľudí, že aj iným ľuďom by som sa nemal báť hovoriť o tom, čomu verím a pozývať ich ku Kristovi. Takže tam som prežil takú veľmi peknú akoby skúsenosť, keď ten moderátor v prírode nám všetkým položil a mne prvýkrát takú otázku, čím je pre teba Kristus? A ja som si dovtedy, bol som veriaci, ale nikdy som si takúto osobnú otázku nepoložil. Čím je pre teba? A ja si pamätám, že ma to vyrušilo, že som sa s tým nejak musel vysporiadať, že som sa išiel niekde prejsť, že som proste sa modlil a vtedy sa to zlomilo. Takže medzi katolíkmi som prežil vlastne také obrátenie pre Krista aj pre misiu. Jak se to potom stane, že z katolické církve člověk dostane do adventistické církve, stane se kazatelem adventistickým s těmahle kořenama? No ono, tie zárodky toho kontaktu s adventistami vlastne prišli už v tom období možno tých 13-14 rokov, kde som objavil otcovú knižnicu.
A môj otec bol človek takého širokého akoby ducha, širokého zamerania, aj teologického vlastne, hoci bol katolík, katolícky kňaz, tak vždycky bol otvorený a mal doma zaujímavé knihy, biblické úlohy od adventistov a tak ďalej. A ja si pamätám, že keď som si pozeral tie biblické úlohy, to sú vlastne lekcie sobotnej školy, tak ma zaujalo, že tam bola otázka, potom biblický verš, odpoveď a tak ďalej. A ja som videl, že otec číta Bibliu, tak som ju začal vlastne čítať aj ja podľa tých biblických úloh. A tam som sa dozvedal vlastne prvé tie také ako možno trošku odlišnosti od toho, čomu veria katolíci a čomu veria adventisti. A ja už ako malý chlapec si pamätám, že som raz bežal za mamou, pretože v katolíckej Biblii som čítal verziu desatora, kde bolo napísané pamätaj na deň soboty. A ja som samozrejme to súviselo s vinetúovkami, hej? Že mne by sa viac páčilo ísť do kostola v sobotu, keď sa doma upratovalo, keď to bolo nepríjemné, pretože mama vlastne ako vťahovala nás do toho, aby sme upratovali. Tak ja som chcel mať sobotu voľnú, vlastne sobotu ako ísť do kostola. Áno. Chcel som proste v nedeľu pozerať vinetúovky, no. Ale nie. A ja si nepamätám tú mamikinu odpoveď, ale viem, že už vtedy som začal premýšľať nad tým, prečo je v katolíckej verzii vlastne pamätaj na deň soboty a my chodíme do kostola v nedeľu. Hej. Takže to bolo také akoby poznávanie tých odlišností a nakoniec, keď som sa do toho tak ako hĺbšie ponoril, tak to, čo učia adventisti, ma zaujalo predovšetkým, alebo takto, dve veci ma z toho, čo učia adventisti, ako zaujali mimoriadne. Tá prvá, to bola tá sobota. A to druhé, to je stav človeka po smrti. Pretože ja ako katolík som veril v očistec, ja som veril v peklo a strašne som sa ho bál. A ja som kedysi prečítal takú knihu od jednej stredovekej mističky, ktorá popisovala detaily, jak sú mučení v tom očistci ako ľudia. A ja si pamätám, 12-13 rokov som mal, že som z toho nemohol spať. Z tých detailov. Ja som sa strašne bál. A zrazu, keď som čítal, že adventisti veria, že žiadne peklo ako neexistuje, že vlastne očistec neexistuje, peklo neexistuje, tak to zmenilo a vlastne človek, keď zomrie, tak spí a čaká vlastne buď na Kristov príchod, alebo na vzkriesenie. Tak ja si pamätám, že vtedy to môj obraz Pána Boha akoby totálne zmenilo a proste strašne sa mi uľavilo. Že adventisti učia, že peklo neexistuje, že sa nemusím báť akoby toho mučenia, tých detailov, ktoré sú s tým spojené. Tak to boli dva také akoby piliere, ktoré ma potom vlastne privedli k tomu, že som sa začal ešte viac zaujímať o to, čomu adventisti veria. A samozrejme, že prešlo dlhé obdobie, dlhý čas, ja som nechcel ísť hneď, ja som ani nekontaktoval adventistov, ja som bol taký ako samorást, samouk, poznal som si knihy a tak ďalej, ale trvalo asi 5 rokov, kým prišlo k tomu rozhodnutiu pokrstiť sa. A to rozhodnutie súviselo s niekoľkými vecami. Tá prvá bola, že pokrstil sa alebo takto. Mal som na vysokej škole spolužiaka, ktorý pochádzal z adventistickej rodiny, ale bol ateista. Ja som pochádzal z katolíckej rodiny, ale už som bol stotožnený s tým, čo učia adventisti. A my sme sa stretli v jednom ročníku. A on si to všimol, že mám knihy adventistické so sebou na zemiakovej brigáde. A začal viesť so mnou rozhovory a začal ma presviečať, že som úplne mimo. Hej? A začal ma presviečať o tom, že jediný správny pohľad na tento svet je proste neveriť v žiadneho Boha, venovať sa práci, proste nájsť zmysel v tej práci, v rodine a tak ďalej, že aj tak po mne tu nič, alebo po nás tu nič nezostane, že sa rozplynnieme v tom vesmíre. A predstavte si, že asi po pol roku ten môj spolužiak po tých našich rozhovoroch, raz keď som bol u ňoho večer, že sme robili nejaké zadanie do školy,
tak on mi hovorí, Miky, ja by som ťa chcel poprosiť, nemohol by si sa so mnou dnes celú noc modliť? A pre mňa to bol šok. Že on sa strašne so mnou hádal. My sme ešte na škole, ja som ešte generácie, že sme mali na škole vedecký ateizmus ako povinný predmet. Hej, kde nás učiteľka proste presvedčala o tom, o tej komunistickej ideológii podporenej tým vedeckým marxizmom a tak ďalej. A ja som ostal v šoku. Modlili sme sa celú noc. Skutočne, aj sme driemali, aj sme spali, aj sme sa modlili. A ráno mi povedal, že by chcel byť pokrstený. A teraz si predstavte, že ten človek vám povie, že hej, váš kamarát, váš spolužiak povie, chcem byť pokrstený. A čo vy? Hej, tá otázka, čo ja? A potom tá druhá línia, ktorá sa stretla v tom istom čase, že ja som chodil s jedným dievčaťom, s katolíčkou, a ja keď som jej hovoril o tom, čomu verím, že verím v sobotu, že už neverím v Pannu Máriu a tak ďalej, tak jej to bolo dosť nepríjemné a ona sa o tom zdieľala so svojimi rodičmi, ktorí boli tiež zbožní katolíci. A mne šlo do hlavy, ako je možné, že farárov syn, ako dobrá partia, nie? Že farárov syn proste verí takým bludom. A že je vegetarián a neviem čo všetko. A jej maminka si ma raz zavolala a položila mi pri tom nedeľnom obede proste zásadnú otázku. Tak ako hovorím, citujem. Hej, už bolo po obede, už sme sa najedli. A ja som vedel, že niečo akože visí vo vzduchu. A ona sa ma spýtala, už som bol pán Pavlík, nie Miky ako dovtedy, začala mi vykať a hovorí, ja mám k vám jednu dôležitú otázku. Moja dcéra alebo adventisti? Tak, ako ma počujete. Hej, proste teraz chcem hneď odpoveď. No a ja, mal som vtedy 22 rokov, tak keď to chcete vedieť, hej, proste taká vzbúra voči tomu, že je niekto taký ultimatívny k vám, tak hovorím, moja odpoveď je jasná, adventisti. No a to bol koniec nášho vzťahu. A ona potom v tom katolíckom prostredí, kde som vlastne chodil, kde som bol dosť aktívny medzi tou mládežou, tak ona tam vyvolala proste určitú takú vzburu voči mne a tak ďalej. Takže ten miestny katolícky ako kaplán mi potom zakázal chodiť na Eucharistiu a v podstate povedal, ty už viac nie si katolík. Takže tieto dve veci v podstate urýchlili vlastne moje rozhodnutie pre krst. Ale nakonec to dobře dopadlo. Ty ses minimálně o dvou důležitých událostech ve svým životě. Ty ses potom stal kazatelem a našel jsi Alenku. Áno. Jestli to není to katolické děvče, které nakonec konvertovalo. Ne. Ako s tým dievčatom sme sa rozišli. Vlastne najprv to bolo tak, že stal som sa adventistom, tým pádom vlastne môjho otca potrestali za to, že ja som sa stal adventistom tým, že ho biskup preložil z tej farnosti, kde bol, kde takisto vznikla vzbúra medzi tými farníkmi voči nemu za to, že jeho syn je adventista. Tak vlastne môjho otca presťahovali potom preč na sever Slovenska do takej zapadnutej ako dedinky a tam som spoznal Alenku. Takže ako, to je taká praktická aplikácia toho, že veriacemu všetky veci slúžia na dobro. Takže naozaj tým, že sme sa presťahovali tak vlastne ja som spoznal Alenku, ona chodila tam ako na faru tej mládeži, pretože otec sa vlastne venoval tým mládežníkom. Tak tá cesta k tomu spoločnému životu nebola jednoduchá, pretože ja som si po tej skúsenosti povedal už nikdy viac katolíčku, ale nedalo sa odolať. Tie emócie, proste to bolo veľmi silné. Takže nakoniec sme to skúšali, alebo ja som bol veľmi opatrný v tom, že najprv som povedal, čomu verím. Takže naše prvé rande, prvých niekoľko, 5, 6, ja neviem koľko, bolo o tom, že čomu verím. To boli také ako biblické hodiny. Samozrejme, bola tam aj romantika, ale prevažovalo to, že už som nechcel mať nejakú takú skúsenosť ako sklamania, takže som povedal na rovinu, kto som, čomu verím.
No a rozhodli sme sa s Alenkou, že sa vezmeme. Adventista a katolíčka, sobášiť alebo oddávať nás mal môj otec. On tak ako podľa toho východného kanonického práva to bolo možné, tak sme to všetko tak ako pripravili a ako Alenka sa nakoniec rozhodla, že sa nechá pokrstiť. Že by to nebolo fér, keby bola katolíčka, napriek tomu, že už bola presvedčená, podobne ako ja, že niektoré tie veci pri všetkej úcte k bratom katolíkom proste vnímame trošku inak. Takže Alenka sa nechala pokrstiť. Samozrejme to vyvolalo búrku na tej dedine medzi príbuznými. Neprišli nám na svadbu a tak ďalej. Ale na to sme nebrali ohľad. Boli sme šťastní a myslím si, že sme šťastní až do dnes. A som veľmi rád za to rozhodnutie, ktoré sme vtedy spravili. Napriek tomu, že bolo sprevádzané trošku ako takými silnejšími emóciami a nebolo to jednoduché. Nerad na to spomínam. Ani na svoj krst, kde takisto vznikla tak ako aj v rodine, aj mimo rodiny, ako opozícia a zopakovalo sa to na tej svadbe, ale som za to rozhodnutie ako veľmi rád. A rozhodnutí stát sa kazatelem bylo podobne ťažké? No, nebolo veľmi ťažké, pretože ja som vždycky chcel byť akoby farár. Hej, ako ten otec, ten vzor toho otca bol veľmi silný, ale vedel som, že farárom už nemôžem byť, pretože verím inak, ako veria katolícki farári. Tak som sa s tým zmieril, išiel som vlastne ako na vysokú školu a tak ďalej. A tie 90. roky, rok 91 bol kľúčový v našom živote s Alenkou, jednak tým, že sme sa vzali, ale na konci roka vlastne bola taká veľká evangelizácia v Košiciach s americkým rečníkom a ja neviem ani ako, bol som pozvaný do týmu, do toho najúžšieho evangelizačného týmu a bol som 3 mesiace tak akoby vtiahnutý do toho života človeka, ktorý aktívne spolupracuje s tými ostatnými pri evangelizácii. A ja dovtedy som s tým trošku ako, mal problém, pretože ja som introvert, trošku akoby melancholík a ako budovať akoby prvý kontakt s ľuďmi nie je pre mňa vždycky akoby jednoduché. A tam sa to tak akoby zlomilo a mal som aj komplex trošku z toho, že ja sa na tú kazateľskú službu nehodím, pretože ja som adventistov vnímal, že sú niekde oveľa ďalej v tom, čo vedia, čo poznajú, ako dokážu rozprávať v zbore na sobotnej škole, aké poznámky, čo dokážu ako z Biblie vlastne pretlmočiť ako na oveľa vyšší level, než ja ako som bol schopný. Pretože mne vlastne ušli tie sobotné škôlky, ako, v ktorých tí adventisti od malička vyrastajú a tie biblické príbehy a tak ďalej. Takže som vždycky cítil taký komplex. A tam sa to trošku zlomilo na tej evangelizácii, pretože keď som chodil navštevovať ľudí, tak som vedel, alebo cítil a dávali mi spätnú väzbu, má to význam. Hej. Ako zaujalo ich to, aj to, čo som im hovoril, mal som pocit, že to má nejaký zmysel. Takže tam to moje sebavedomie trošku ako stúplo. No a ten novozniknutý zbor v Košiciach hľadal kazateľa, tam bolo pokrstené asi 90 alebo 100 ľudí. No a ja som bol jedna z tých alternatív, že tam zostanem ako kazateľom. A tiež som sa to dozvedel na modlitbe. Po modlitbe sme vlastne sedeli s tým najúžším tímom a vtedy padla otázka, kto bude kazateľom v tom novom zbore. No a ten predstaviteľ Slovenského združenia hovorí, no ja si myslím, že by to mohol byť Miky Pavlík. A teraz mne sa rozbušilo srdce, pretože mňa by to nikdy nenapadlo. Tak mne sa rozbušilo srdce a jeden brat, akože, tak ako veľa významne zakašľal a hovorí, Miky není zlá voľba, ale Miky je krátko v cirkvi, nemá dostatok skúseností, nemá teologické vzdelanie
a tak ďalej. Ja som bol strašne vďačný za to, pretože ja som sa chcel z toho vyzuť, ale ten brat hovoril, my to s Mikým vyskúšame, no tak potom sme to tak akoby riešili s Alenkou. Ona bola veľmi ochotná do tej kazateľskej služby so mnou ísť, tak napokon to dopadlo tak, že možno ani sme veľa nepremýšľali a stal som sa už nie kazateľom Košického zboru, toho nového, ale poslali nám na náš prvý zbor do Banskej Štiavnice. Takže prvá rada, ktorú som dostal od vtedajšieho predstaviteľa združenia, bola, že ja som hovoril, ale ja nie som na to pripravený, ja neviem, čo tá kazateľská služba obnáša. Proste ja, si pamätám len to, čo mám tak ako v sebe, ako slúžil môj otec. Ale to je iné prostredie, iné kompetencie, iné zodpovednosti. On ma tak ako chytil okolo pliec a hovorí, Miki, nič sa neboj, dnes je taká doba, 90. roky, veľký záujem, že ryby sami skáču do siete. Takže ty sa ani nemusíš veľa snažiť, proste ľudia prichádzajú, majú obrovský záujem o tie duchovné veci, ono tie 90. roky boli naozaj také, akože stačilo vyvesiť plagátik, biblický kurz a mali ste tam 50 ľudí, aj v malom meste, no. To už sú časy, ktoré... Takže tak som sa stal ako vykazateľom. Poslední otázku tady klademe všem hostům stejnou. Miki, co, kdo nebo kde je tvůj safe point? Co, kdo nebo kde? No, aby som nehovoril možno také klišé, tak vlastne aj to, čo som v krátkosti tak nesúvisle hovoril, tak hovorí, že vlastne tým mojím hlavným safe pointom od malička je Pán Boh. Ako to, že som v ňom, to, že som ho mohol spoznať, to, že vlastne ovládol môj život, vlastne všetko, hodnoty, to, kto som, proste moju identitu, všetko, ja si to neviem predstaviť. Čiže on je moje také ako útočište, taký safe point. Potom asi na druhom mieste to je moja rodina, konkrétne trebárs Alenka, ako moje deti, moja rodina, pretože pri nich a spolu s nimi, a ja fakt nechcem, aby to znelo formálne, pretože ono je to naozaj tak, máme taký bezpečný priestor. My sme si ho vytvorili aj s našimi deťmi. Že Alenka hovorí, že keď niekedy deti sú také otvorenejšie ku mne, než ja som mohol byť k svojmu otcovi napríklad, pred x rokmi, tak Alenka hovorí, Miki, ale to si ich naučil ty. Ty si ich naučil kriticky myslieť, ty si ich naučil byť otvorený, a nebáť sa, ako baviť sa so svojimi rodičmi aj s otcom aj na témy, ktoré možno ti nie sú také príjemné. Pretože pre nás, ktorí sme vyrastali v tom konzervatívnom patriarchálnom prostredí, proste my niekedy tak akoby podvedome vyžadujeme od tých našich detí takú ako absolútnu poslušnosť. Nevymedzovať sa, nekritizovať rodičov a tak ďalej. Ale ja som zistil, a častokrát sa to vlastne objavuje aj v tom, keď sa bavíme, že niekedy sú tam emócie z tej otvorenosti, ale je to bezpečné, Alenka povie, ale toto je bezpečné miesto, tu si každý môže povedať, ako čo chce. Aj keď sa mne ako otcovi to nie vždy musí páčiť. Takže to bezpečné miesto pre mňa je rodina. A potom asi cirkev ako celok. Keď si hovoril o tom, Pavle, že ako sa človek môže stať, alebo bývalý katolík, ako môže byť adventistom a ešte akoby predstaviteľom cirkvi. Ja si pamätám na svoj prvý výbor Ekumenickej rady cirkvi, kde som sa ja prišiel akoby predstaviť a kde odchádzal jeden predstaviteľ inej cirkvi a on hovoril, jedným z dôvodov, pre ktorý ma nezvolili, bolo, že som nemal čistý rodokmeň. Že nebol som, ja nechcem prezradiť meno tej cirkvi, ale nebol som od malička v tej cirkvi. A pre mňa je aj cirkev bezpečným miestom, pretože ja sa niekedy divím, ako je možné, že proste aj mňa stále ako je schopná uniesť v tom vedení
jednak, že som zo Slovenska, inak bolo mi povedané, že polovica ľudí nebude rozumieť ako po slovensky, ale ja verím, že to nie je celkom pravda. Ale to som neříkal. Ja? Ne, to nepovedal Pavel, to povedal... Veľmi vzdelaní lidé. Ja len dúfam, že mi rozumiete, aj keď hovorím po slovensky. Hej, že cítim sa bezpečne aj v tejto cirkvi, napriek tomu, že samozrejme ja som v zbore ako kazateľ, aj ako člen, ako prežil všeličo. Ale napriek tomu všetkému, ako ja mám túto cirkev rád a cítim, že je to bezpečný priestor, pretože napriek tomu všetkému, že sme rozliční a tak ďalej, tak tá cirkev má priestor preto, aby každý si v nej našiel nejaké miesto služby, miesto rastu, miesto spoločenstva, miesto komunity, podľa toho, ako mu to vyhovuje, alebo kde sa cíti bezpečne. Takže ja sa v tejto cirkvi ako Slovák, ako bývalý katolík, ako farárov syn a tak ďalej. Tak ja sa v tejto cirkvi cítim bezpečne. Aj teraz sa cítim bezpečne pri tebe. Tvoříme SafePoint. Místo, který dává smysl. Ten text, ktorý sme čítali v Jánovom evanjeliu, osobne mám veľmi rád, pretože vlastne ono ukazuje to rozprávanie, ten príbeh ukazuje na Ježiša, ktorý vstupuje do životov ľudí a mení čosi zaužívané, čosi tradičné, čo si možno nikto nevedel predstaviť a búra také ako klišé, búra také ako zaužívané aj tie náboženské stereotypy tej doby a premýšľať nad tým a hľadať určitú aktualizáciu, aplikáciu do dnešnej doby je takisto veľmi zaujímavé. Takže ja som aj rád za tú diskusiu, ktorú budeme mať potom, keď skončím. Ten dej príbehu, ako sme čítali, sa odohráva na brehu jazera. České preklady hovoria o rybníku. A je zaujímavé, že keď si preložíte, čo znamená slovo Betesda, to je názov toho rybníka, tak ten múdry slovník vám povie, že Betesda znamená, že je to dom milosrdenstva. To je preklad vlastne slova Betesda. Ale klientelu, ako sme čítali alebo mohli počuť, klientelu toho miesta, toho domu milosrdenstva tvorí taká ako zaujímavá skupina ľudí, mohli by sme ich nazvať ako jeruzalemskí vozičkári. Tvoria ľudia, ktorých biblický text označuje za telesne handicapovaných, za vychradlých, za slepých, chromých. Proste taká skupina ľudí, ktorú by ste možno alebo niektorí ľudia neradi videli a možno aj tak ako ich niekedy aj v tej spoločnosti oddeľujeme. Nechceme sa príliš s nimi stretávať, s nimi zaoberať, nech sú niekde na jednom mieste. A tak pravdepodobne to bolo aj vo vtedajšej dobe. Z toho vyplýva, že výstižnejšie by bolo to miesto nazvať nie domom milosrdenstva, ale domom utrpenia. Pretože to je koncentrácia ľudského utrpenia, koncentrácia príbehov, koncentrácia osudov. Keby každý z nich rozprával, čo všetko zažil, ako sa mu to stalo, tak naozaj bol by to asi jeden veľký smutný príbeh. A to je ten Jánov paradox, evangelistu Jána, keď vlastne tomu čitateľovi povie, v Betesde, v dome milosrdenstva, ktorý rozumie tomu, čo znamená slovo Betesda, vlastne sa koncentruje utrpenie a bezmocnosť. A to je taký paradox, to je irónia do určitej miery. Tak ako je to s tým milosrdenstvom? A my tam máme jeden verš, ktorý sa čítal, ale v niektorých Bibliách nie je. Ten verš znie, že čakali, až sa voda pohne, lebo z času na čas anjel Pánov zostupoval na jazero a zvíril vodu a ten, kto prvý vošiel do zvírenej vody, ozdravel.
Niektoré preklady ten verš nemajú, pretože podľa odborníkov sa ukazuje, že sa objavil v Biblii v niektorých tých ako prekladoch neskorších, až o niekoľko stáročí neskôr, aby sa vysvetlilo, čo sa tam vlastne odohrávalo. A ten verš o tom Anielovi Pánovom vlastne ukazuje, že išlo o určitý typ povery. Že sa tam stretávali tí akoby poverčiví ľudia, bezmocní, fyzicky handicapovaní a k tomu ešte poverčiví. To znamená, nemali ten správny, akoby taký vieroučný systém. Mali nesprávnu predstavu o tom, aká moc vlastne uzdravuje, spôsobí to uzdravenie. A ono do dnešných čias, len tak pre ilustráciu, že toto miesto sa teda pokladalo za zázračné, podobne ako dnes niektoré, hlavne akoby katolícka cirkev, považuje za zázračné miesta, ako sú Lurdy, také najznámejšie Fatima, ja neviem, v Poľsku Čenstochová, na Slovensku Litmanová, neviem, či v Čechách existuje nejaké také pútnické miesto tu, áno, zázračné. Takže ale to, čo zase ten Ján ukazuje, čo je také ironické, že na tomto mieste treba o svoje uzdravenie bojovať. A to, keď som to čítal prvýkrát, tak to ruší. Pretože vlastne víťaz je ten, kto dobehne ako prvý. Že víťaz berie všetko, berie to svoje uzdravenie. Čiže kto príde do tej vody prvý, ten je uzdravený. Čiže ešte aj medzi tými handicapovanými, predstavte si tú scénu, treba o uzdravenie alebo o to milosrdenstvo Božie, ktoré v tej Betesde je, treba súťažiť s tými druhými. V úvodzovkách, odpustite mi ten termín, kriplami. Áno? Aký obraz o Pánu Bohu to vytvára? Keď by ste to pozorovali, tak aký obraz o Pánu Bohu by ste mali vy? Že proste Pán Boh čaká niekde ako na tej druhej strane, pozoruje to a teší sa z toho, hej, ako postaví ich na štartovaciu čiaru do tých blokov, vystrelí a teraz, hej, kto prvý, ten získa vlastne uzdravenie. Čo všetko sa muselo odohrávať v duši tých ľudí, ktorí jednak bojujú so svojou nevyliečiteľnou chorobou, so svojím nejakým fyzickým handicapom a ešte ten Pán Boh, ktorý by v dome milosrdenstva, hej, tak ešte od nich požaduje, aby spolu súťažili, zápasili o to prvenstvo. Proste je to pravda, že Pán Boh rozdáva medaily len tým najlepším, alebo tomu najlepšiemu, že len tí si zaslúžia to jeho milosrdenstvo. Koľkokrát si ten ochrnutý, ten hlavný z toho nášho príbehu, tá hlavná postava, povedal, zase ma predbehli. Zase tam prišiel niekto predo mnou ako prvý. A tak ja mám množstvo otázok, nie všetky dotiahnem do konca, ale jedna z nich je, môžeme odsúdiť týchto ľudí za to, že sú poverčiví, alebo že veria tomu, že majú nesprávnu predstavu o Pánu Bohu. Je potrebné sa vôbec tou otázkou tej poverčivosti zaoberať na pozadí ľudského utrpenia? Ja som zažil raz, keď sme rozdávali pozvánky v tých 90. rokoch vo svojom meste v Prešove, chodili sme dvere od dverí a pozývali sme ľudí osobne na evangelizačné prednášky a robili sme to v nedeľu a tesne pred tým, než sme zazvonili pri jedných dverách, tak sa tie dvere z toho bytu otvorili a vyšla vonku taká 3-4-členná rodina, pekne oblečení a pýtali sa nás vlastne, čo ako tam hľadáme a tak. My sme hovorili o tých pozvánkach, že robíme biblické kurzy. Oni hovoria, viete čo, to je pekné, čo robíte, ale my ideme práve teraz na Mariánsku horu do Levoče. To je takisto také pútnické miesto, pretože ja som zažila pred mnohými rokmi práve na tej Mariánskej hore zázračné uzdravenie. Mňa tam odviezli moji príbuzní v deke, lekári mi už nedávali žiadnu šancu akoby na život a
počas tej omše, ktorá tam zaznela, na ktorej som sa zúčastnila, ja som sa uzdravila. A odvtedy ja som povedala Pánu Bohu, Pane Bože, každú nedeľu budem chodiť to je asi 60 km do Levoče, budem chodiť na tú Mariánsku horu, aby som sa Tebe, Márii, poďakovala za to uzdravenie. A ja som nemala chuť, ako s tými ľuďmi sa na tej chodbe dohadovať alebo hádať o to, že či bola uzdravená Máriou, Pánom Bohom, alebo či to bolo správne alebo nesprávne. Mám pocit, že niekedy práve na pozadí toho ľudského utrpenia je dobre niektoré z tých tém, v ktorých sme silní, tie vieroučné témy, možno trošku posunúť a vyhnúť sa im. A neurobil to ani Ježiš. Ani Ježiš na brehu toho rybníka Betesda sa nepustil s tými ľuďmi ako do vieroučnej konfrontácie. A nepovedal im, to, čomu veríte, nie je pravda. To je žiaden anjel Pánov. Keď, tak Pán Boh. A to vôbec nie je tak, že by Pán Boh čakal na toho prvého. Máte nesprávnu predstavu o Pánu Bohu, ako uzdravuje. A to je zaujímavé, že Ježiš sa nepustil do žiadnej slovnej diskusie s nimi, ale to, čo urobil, bol ten skutok lásky a skutok milosrdenstva. Viete, ja Ježiša vnímam v evanjeliách ako toho, kto vždycky príde na pravé miesto v pravý čas. My nevieme, čo ho viedlo práve na toto miesto, ale mne sa zdá, že Ježiš a tá ľudská bieda, to utrpenie sa vždycky priťahovali. To, kde ostatní nevidia žiadnu príležitosť, kde ostatní sú zmierení s tým, aký osud majú tí druhí ľudia, tak tam prichádza Ježiš a urobí niečo prekvapujúce pre všetkých. Jeho otázka trošku ako metie, pretože sa spýta, chceš byť zdravý? Nelogická otázka, samozrejme. Ale odpoveďou je jeden z najbolestnejších výkrikov ľudskej duše, ktorý sa objavuje aj v tej našej spoločnosti dnes čoraz viac. A tá odpoveď na tú otázku, chceš byť zdravý, nie je áno, chcem. Prečo sa pýtaš? Ako môžeš byť taký ironický alebo krutý? Otázka je nasledovaná odpoveďou nemám nikoho. Doslova znamená nemám človeka. A to je jeden z takých ako najbolestnejších výkrikov ľudí aj v dnešnej dobe. Paradox je ten, že Jeruzalém v tej dobe bol plný pútnikov, pretože my sme čítali, že bol židovský sviatok. A vtedy Jeruzalém trojnásobil počet obyvateľov a všade tam, alebo napriek tomu, že je tam množstvo ľudí, ktorí sa tlačia veľmi blízko toho miesta, tak ten človek v podstate inými slovami povie, ja som sám. Nemám nikoho. Nemám človeka. Pútnici sa prišli kláňať Bohu, ale zabudli, že vedľa nich je takisto nejaké zhromaždenie, ale oni nemajú príliš záujem o tých jeruzalemských vozičkárov. Čítal som v tejto súvislosti názor jedného odborníka, ktorý tvrdí, že ten židovský sviatok v 5. kapitole je sviatok stánkov. Sviatok stánkov je jeden z hlavných židovských sviatkov, ktorým si Židia pripomínali putovanie po púšti. A tak ako si budovali stánky vlastne počas toho putovania, tak dodnes si vlastne akoby počas toho sviatku budujú také provizorné vlastne akoby prístrešia a pripomínajú si jednu z takých najvýznamnejších dejinných udalostí svojho národa. A ja som sa dočítal, že podľa tradície si mali Židia volať v čase sviatku stánkov k sebe nielen svojich priateľov, ale aj osamelých a chudobných, aby sa s nimi radovali. Mne sa to strašne páči. Ak to bol naozaj židovský sviatok stánkov, tak neurobil Ježiš náhodou to, že splnil presne to, čo sa od toho stánku, alebo od toho sviatku stánkov, alebo od toho, ako by sme ho mali prežívať, čo sa vyžadovalo.
nielen svojich priateľov, ale aj osamelých a chudobných, aby sa s nimi radovali. O to ironickejšie potom znie veta: nemám človeka. Nemám človeka. Keby som, neviem, máte asi elektronické verzie písma, ale ja tu mám mapu, na zadnej stránke mám mapu Jeruzalema v čase Ježiša Krista v novozákonnej dobe. A viete, čo je veľmi zaujímavé? Že rybník Betesda je situovaný tu, v tejto časti, a tu je chrám. A ja keď som si to akoby spojil, alebo keď som si uvedomil ako túto skutočnosť, tak v podstate rybník Betesda je len niekoľko metrov od chrámu, kde sa v tú sobotu zíde najviac ľudí. Ale viete, čo je vidno ešte na tom obrázku? Že rybník Betesda a chrám sú oddelení hrubým, vysokým múrom, zdí. Ano. Slovo múr musím prekladať do češtiny. Pretože existujú rôzne, ako vám to pripomína múru. To nemá nič spoločné, to je zeď. Čiže rybník Betesda a chrám sú od seba v bezpečnej vzdialenosti, ktorú vytvára ten múr. Aspoň tak si to myslia všetci tí, ktorí sú tam zavretí v tom chráme a cítia sa tam dobre. A Ježiš tým, že príde na toto miesto, tak vlastne stiera hranice medzi tými dvoma skupinami ľudí. Medzi tými, ktorí prišli do chrámu, a medzi tými, ktorí z rôznych dôvodov ani v chráme nemôžu byť, pretože majú určitý handicap. Ten náš nemocný vždy prišiel neskoro. Vždy sa našiel niekto šikovnejší, rýchlejší, kto ho predbehol. A častokrát je to aj v našom živote, že aj my sa chceme dostať v určitých veciach ako na to prvé miesto, často bez ohľadu na tých ostatných. A v tej chvíli, keď ten človek vysloví vetu nemám nikoho, mám pocit, že to už nie je pravda. Pretože ak stojí vedľa Ježiš, tak nemôže byť pravda, že ten človek nemá nikoho. Tá veta nemám nikoho už neplatí. Kristus ju vymaže zo slovníka toho človeka. Pretože, a to je to dôležité, až Ježišova prítomnosť robí z toho miesta Betesda dom milosrdenstva, ten skutočný dom milosrdenstva. Kristova prítomnosť mení tú realitu, ten dom utrpenia, na skutočné miesto milosrdenstva. A ukazuje, a to sa učím ja z toho príbehu, že bohoslúžba, teda to, čo sa odohráva v chráme, musí byť vždy spojená so službou. Bohoslúžba so službou. V sobotu, počas sviatkov, aj v pracovných dňoch, stále. Ježiš prišiel do Jeruzalema, aby splnil, my tomu tak veríme, to najdôležitejšie poslanie v celom vesmíre. Zachrániť človeka. Ale ten príbeh nám ukazuje, že na ceste k záchrane celku národa, a to sú také akoby pojmy, také ako dobre sa vyslovujú, národ, vesmír. Ježiš ukazuje, že na ceste k záchrane vesmíru, národa, ľudstva, ak chcete, nemožno prekročiť bezmocných jednotlivcov, nemožno ich ignorovať, nevšímavo prejsť okolo nich. Okolo tých, ktorí sú častokrát postihnutí na tele aj na duši a z ktorých vnútra sa vydiera ten výkrik duše: nemám nikoho. Blížim sa k záveru. Pred niekoľkými rokmi som dostal list od jedného svojho priateľa, ktorý ako prvý, alebo medzi prvými prišiel na miesto, kde sa predtým odohralo zemetrasenie a kde tá pomoc neprichádzala tak rýchlo, ako by si to tí postihnutí predstavovali.
A on mi napísal takýto e-mail. Miestni ľudia si ustlali v uliciach, na voľných priestranstvách. Niektorí z nich by sa možno mohli vrátiť domov, ale boja sa. Spia radšej vonku a hovoria, čo keby to prišlo znovu. Počuť plač i smiech detí, krik a dohadovanie žien o lepšie miesto na chodníku na spanie. Na rohu vykrikuje čosi o poslednom súde kazateľ a keď začne spievať, pridávajú sa k nemu stovky jeho pozorných poslucháčov. Stojím nad nemocnicou a dívam sa dole do zálivu. Kotvia tu lode, ktoré prinášajú pomoc zo všetkých strán. V posledných týždňoch bola táto zátoka i kopce okolo nej svedkom nebývalej koncentrácie ľudského utrpenia. A teraz to dôležité pre mňa. My ľudia zatiaľ prekliatie bolesti a utrpenia zo seba striasť nedokážeme. Sme však schopní bolesť a utrpenie tých druhých niesť. A o tom je aj ten Ježišov príbeh. Ježišova prítomnosť medzi vozičkármi v Betesde ukazuje, že Kristus sa chce stretnúť s človekom nielen v chráme, ale aj tam, kde človeka premáha to prekliatie bolesti a utrpenia. A to, čo je pre mňa dôležité, Boh trpí spolu s človekom. Preto Kristus možno skôr, než príde do chrámu, pretože ten príbeh, ak ste dávali pozor, tak my ho potom v tú sobotu vidíme v chráme. A vidíme tam v chráme aj toho už uzdraveného človeka. A Kristus mu povie, nehreš viac, aby sa ti nestalo niečo horšie. To znamená, Kristus neignoroval chrám, bol v chráme, ale asi skôr, než išiel do toho chrámu, navštívil ešte iný chrám pri Betesde. Nie tak pompézny, nie s takou slávou, chrám, kde sa stretla proste taká zvláštna skupina tých jeruzalemských vozičkárov. Boh trpí spolu s človekom. A ide za ním všade tam, kde je jeho Betesda. A vďaka jeho prítomnosti aj také miesto koncentrácie ľudského utrpenia, niekedy možno bezohľadnosti, sebectva, súťaživosti, ako to bolo na brehu rybníka Betesda, sa zmení na dom milosrdenstva. A myslím si, že ako Ježišovi nasledovníci, aj my všade tam, kde sa nachádzame, by sme našou prítomnosťou mohli aspoň kúsok tohto sveta zmeniť na dom milosrdenstva a zbaviť ľudí, pokiaľ sa len dá, samozrejme, toho zúfalého pocitu, že nemajú nikoho. Kristus nás v tomto príbehu učí premýšľať, kde za hranicami nášho bezpečia sa nachádza symbolická Betesda, kde by sme mohli pomôcť tým, ktorí v nej šepkajú tú vetu: nemám človeka. Tvoříme SafePoint, místo, který dává smysl.